Čau, moje meno je Peťo Druska a dnes ideme dokázať, že 2 plus 3 je 5. Za normálnych okolností sa ani nezamyslíš nad tým, že vlastne 2 plus 3 môže byť dačo iné, ale matematika vyžaduje nepriestrelné argumenty v nejakej veci. Samozrejme sú oblasti, ktoré sú nedokázateľné, alebo ešte nie sú dokázané, ale na tomto jednoduchom príklade si ukážeme, že prečo je to dôležité a ako sa to vôbec dá dokázať. Prvú vec, čo treba tak trošku spomenúť, sú axiómy, že čo to je. V matematike vychádzame pri akejkoľvek teórii alebo budovaní nejakých poznatkov z axióm. A síce nejakých tvrdení, o ktorých tvrdíme, že sú vždy pravdivé. A že sú pravdivé bez toho, aby sme ich museli dokazovať. Taký jednoduchý príklad každodenných axiómov sú, že každý človek sa narodil a každý človek umrie. Tieto dva axiómy, ktoré v tejto chvíli môžeš tu načítať, tak nie sú spochybniteľné, pretože každý človek sa narodil a každý človek umrie. Je to tvrdenie, ktoré proste je založené na nielen histórii, ale aj na poznaní sveta a neexistuje človek, o ktorom by sme poznali dačo iné. Že by sa dostal na svet iným spôsobom, alebo že by zišiel zo sveta, alebo vlastne nezišiel zo sveta. No, takže to sú axiómy. A na báze týchto axiómov my vyskladáme dôkaz, že 2 plus 3 je 5. O čo tu teraz ide? Štandardne my poznáme predmety okolo nás. Napríklad lienky, kvietky, prsty na rukách, listy, stromy. A potom prechádzame do abstraktných pojmov, práve vďaka matematike, ku štvorcom, ku kružniciam alebo kruhom, k trojuholníkom alebo k symbolom pi. No a tieto veci, ako fyzické, tak aj abstraktné, zvykneme spočítavať. A keď si zoberieme 3 nejaké prvky a 2 nejaké prvky, tak keď ich spočítame, máme 5 prvkov. Táto prirodzená matematika, ktorá tu bola prítomná odjak živa, možno, že nie úplne v tej forme, ako ju poznáme dnes, tak je celkom logická a vychádza z takej konečnosti nášho sveta. Ale matematika ide ďalej do predstavivosti, do abstraktných pojmov a pýta sa, a platí toto pre akékoľvek dnes nazývané prirodzené čísla? Platí toto pre 1 000 000 3 a 1 000 000 2, že keď ich počítam, tak mám 1 000 000 5, alebo tam bude platiť niečo iné? Dlho toto nebolo postulované, možno, že dokázané. Brali sme to ako si také empirické tušenie, až Giuseppe Peano, by sa dalo povedať, postuloval tzv. Peánové axiómy, ktoré umožnili vyskladať prirodzené čísla. No ale aby sme to celé mohli dať dokopy, poďme na ten samotný výpočet 2 plus 3. Prvá vec, čo musíme v tom výpočte postulovať alebo zadefinovať, je znamienko rovná sa. Čo to vlastne znamená? Lebo také dve čiarky, ktoré sú tu znázornené, keď sa na ne takto pozriem, tak v zásade nič neznamenajú. Ale čo sa týka matematiky, musíme povedať 4 axiómy. 4 nejaké tvrdenia. Že nejaký prvok sa rovná nejakému tomu istému prvku. X rovná sa X. Napríklad táto červená fixka sa rovná tejto červenej fixke. To je tvrdenie, o ktorom nepochybujeme. Proste ho postulujeme ako fakt, ako axióm, že keď máme jeden prvok, tak on sa rovná sám sebe. Druhý bod, ak x rovná sa y, potom aj y rovná sa x. Inak povedané,
hovorí to o tom, že okolo toho rovná sa, môžeme tie prvky otočiť. Čiže keď medzi tieto fixky dáme rovná sa, a povedzme, hoc aj jednu takto otočím, oni sa stále rovnajú. A keď vymením ich poradie, tak sú to stále tie isté. Nemení sa vlastne zmysel tej rovnosti. Tretí bod, alebo tretí axiom, alebo definovanie rovná sa, ak x rovná sa y a y rovná sa z, pribúda ďalší tretí prvok, tak potom vlastne x rovná sa z, čiže ja tvrdím, že x, ktoré mám aj na konci, ak sa rovná nejakému y a to y sa nachádza aj v ďalšej rovnici a to ďalšie y sa rovná z, tak aj to pôvodné x sa vlastne musí rovnať tomu z, pretože cez to y sa tá rovnosť prenáša. Čiže ak mám tieto dve fixky a oni sa rovnajú a jednu dám preč a tú druhú porovnám s ďalšou, ktorá povedzme leží takto, tak ak tieto dve sa rovnajú, čo sa rovnajú, lebo sú úplne rovnaké, tak aj táto prvá, ktorú som dal preč, už neviem, ktorým smerom bola, tak sa musí rovnať tej tretej. Alebo takto. To je jedno, v akej sú polohe. Toto hovorí tento tretí axiom. Štvrtý, pri zadefinovaní rovná sa, že ak x prináleží, to prináleží, musíme trošku rozšíriť v zmysle, že ak x patrí do nejakej množiny. Je to teraz tak vo všeobecnosti napísané pre jednoduchosť. Proste ak x prináleží, povedzme, táto fixka prináleží do môjho okolia, do tohto sveta, a zároveň x rovná sa y, to znamená, mám dve nejaké fixky, ale oni sa rovnajú, len jedna je otočená nejak napríklad, tak aj y prináleží do tej množiny, alebo patrí do tej množiny. Takže ak mám túto fixku a ona sa rovná tejto fixke a táto fixka prináleží do môjho sveta, tak je z toho logicky nutne vyplývajúce, že aj táto fixka prináleží do môjho sveta. O to mi je táto vec. A týmto máme definovanú operáciu rovnosti, že keď porovnávame dve veci matematicky, tak tieto štyri veci potrebujeme mať definované, aby sme mohli ísť ďalej. Na rad prichádzajú Peánove axiómy. Už som spomínal Giuseppe Peána, on mal 21 rokov, keď postuloval svoje axiómy a vďaka ním bolo možné skonštruovať prirodzené čísla. A je to plus minus 120-140 rokov dozadu, kedy ich postuloval, čo nie je až tak dávno. Inak povedané, s prirodzenými číslami a prvkami, ktoré reprezentujú, pracujeme tisíce rokov, ale s prirodzenými číslami ako množinou pracujeme len niečo málo cez 100 rokov. Čiže je to taká matematická novinka, by sa dalo povedať. No, a čo sú to tie axiómy? Prvý axióm hovorí, že nula je lienka. Tá lienka bude reprezentovať naše prirodzené čísla. Ja som si vybral nejaké jednoznačné zvieratko, ktoré sa dá zoradiť, keď ich zoberieme všetky tie lienky na svete do nejakej rozumnej postupnosti a môžeme ich očíslovať, takže reprezentujú prirodzené čísla. Dneska ich nazývame písmenkom N, veľkým. Ja ich tu budem označovať lienkou. Takže 0 je lienka, 0 je prirodzené číslo. To je proste fakt, axiom. O tom nebudeme diskutovať, že či to nie je alebo nie, proste je to daná vec, o ktorej sa baviť nebudeme v zásade. Preto sa to volá axiom. No a druhý axiom hovorí, že pre každú lienku, ktorú nazveme N, proste tú lienku nazveme N. Je to nudné, ale matematika je už taká, že veľci zjednodušuje. Nebudeme ju nazývať Karfiola alebo Hermelína, ale iba N. Pretože písať Karfiola alebo Hermelína by bolo zdlhavé. Kratšie je N. Takže máme lienku N a potom vieme na základe toho tvrdiť, že aj, toto je taký čudný zápis, SN je tiež lienka. Inak povedané, táto tu vec, toto SN, to je nasledovník. V jazyku dnešných kmeňov by sa dalo povedať, že je to follower.
keby sme to mali povedať v takom jazyku sociálnych sietí, tak ak ja som na Instagrame a ty ma followuješ na Instagrame, tak logicky z toho vyplýva, že si na Instagrame. A tu je toto isté, že ak máme linku N, tak ak je tam nasledovník toho N-ka, niekto tú linku followuje, niekto ide hneď za ňou, tak tiež je tá linka. V tomto zmysle množinovom, samozrejme. Nie v zmysle biologickom, lebo za linkou štandardne väčšinou beha nejaký vtáčik, ale v množine lienok. Takže SN bude znamenať, že to je nasledovník, nasledujúci prvok. A na základe tohto my v podstate zadefinujeme tých nasledovníkov. Napríklad z tohto bude vychádzať, že nasledovník nuly, keďže nulu už máme zadefinovanú, takže ju môžeme už použiť, povedzme, že to bude 1, lebo to sa mi páči. Páči sa mi použiť proste tento symbol, že jednotka. Teraz, áno, ty to poznáš, čo je jednotka, čo je dvojka, čo je trojka a že idú za sebou, ale čo sa týka definovania prirodzených čísel, tak tento symbol si môžeš zvoliť, aký chceš, ale keď sa neujme, tak máš problém, hej, lebo ti nikto nebude rozumieť. Takže štandardne historicky bol zvolený tento symbol označujúci nasledovníka nuly a nazvali sme ho 1. Dobre, tretí axiom. Pre všetky, alebo pre lienky, m a n, máme dve lienky, m a n, m sa rovná n, to znamená, tie dve lienky sa rovnajú, vtedy a len vtedy, ak sa rovnajú nasledovníci. Áno. Čiže, ak vieme, že sa rovnajú nasledovníci tých dvoch lienok a sú úplne totožné, tak to znamená, že aj tie samotné lienky, ktoré sú nasledované, sú rovnaké. Je to také čudné, ale musíme to postulovať pomocou práve tej rovnosti, ktorú sme už zadefinovali skôr. Môžeme ju tu použiť tým pádom. Inak povedané, tento axiom hovorí, že môžeme medzi prirodzenými číslami používať rovná sa. Keď 2 rovná sa 2, alebo nasledovník 0 rovná sa nasledovník 0. Štvrtý axiom. Pre každú lienku n, nazvanú n, nasledovník nesmie byť nulový. Pre každú. Úplne, že pre každú. Dobre? Nie je to, že pre hociaku, že iba hentu a tamtu. Úplne, že pre všetky. Inak povedané, nemáme záporné čísla. Lebo nasledovník minus jednotky v celých číslach by bola 0. Ale toto nie sú celé čísla, toto sú len prirodzené čísla. No a potom napríklad z tohto môže vyplynúť taká vec, že nasledovník jednotky, keďže jednotku už máme definovanú tu a dáme jej nasledovníka, tak nemôže to byť 0, ale povedzme, keď to nie je 0, tak vymyslíme iný symbol. Vymyslíme symbol 2. Takže máme nasledovníka jednotky. A potom piaty krok, tak jednoducho nazvaný indukcia. Inak povedané, nejdeme indukciu nejak do hĺbky teraz rozoberať, ale znamená to asi toľko, že tieto 4 body postupne platia pre všetky ďalšie takéto čísla, ktoré vznikajú pomocou nasledovníkov. A z toho potom vyplynie taká vec, že nasledovník dvojky rovná sa, nemôže to byť 0, tak dajme trojku. Čo bude nasledovník trojky? Nasledovník trojky, mne sa páči symbol takýto, nazvem ho 4. A čo napríklad nasledovník štvorky? Aký symbol by sme tam použili? Mne sa páči takýto, lebo som to kdesi videl a nazvem ho 5. A postupne takto vybudovávam množinu týchto čísel. A vďaka tomuto, a tu je tá indukcia, ono tá aj dokazuje, že to tak je, ale to teraz ukazovať nebudem, lebo na to si necháme nejaké iné pojednanie. Tá indukcia proste to dokazuje. A ďalší krok, ktorý
musíme splniť, aby sme dokázali, že 2 plus 3 je 5, je zadefinovať operáciu sčítania. Plus. Máme tu plusko, taký symbol, čudný krížik. Môže to znamenať čokoľvek. Môžem napríklad urobiť, že keď 1 plus, ale to plusko bude nejaké meniavkové, napríklad 1, môžem povedať, že to je aj 4, pretože som si všimol, že keď sledujem meniavky, tak nejaké takéto veci sa tam dejú. Hej? Takže nemôžem len tak halabala toto plusko používať. Musím proste presne vedieť, ako to plusko použiť. No a zase tu máme dva axiomy. Prvý, že keď nejaké ľubovoľné číslo sčítam s nulou, tak sa to rovná to pôvodné číslo. Inak povedané, pôvodnému číslu absolútne nič nepridám. To je prvý axiom, o ktorom vlastne nedebatujeme, pretože ak ja mám, povedzme, túto slimačiu ulitu a pridám k nej presne 0 ulit, takto. Tak tu mám vlastne stále tú istú ulitu. No. A druhý axiom definovania operácia plus alebo sčítania je, že keď sčítam číslo ľubovoľné a pridám k nemu nasledovník ďalšieho nejakého iného čísla B, ale preto B je to nasledovník follower, tak vlastne sa to rovná nasledovník sčítania tých dvoch čísel A plus B. Je to také trošku zaujímavé a kostrbaté, ale práve toto nám umožňuje definovať operáciu plus. A keď si to vyskúšaš na nejakých pár číslach, tak zistíš, že aha, ono to vlastne asi platí. Dá sa to potom aj dokázať, samozrejme. Ale je to postulát, ktorý definuje operáciu plus. No. A v tejto chvíli sa dostávame k tomu, že ideme dokázať, že 2 plus 3 skutočne sa rovná 5. Ale pomocou zadefinovaných operácií rovná sa a plus a pomocou Peánových axiómov, ktoré definujú prirodzené čísla. Vidíme, že tu už používame plusko, ktoré sme definovali tu. Používame aj rovná sa, ktoré bude znamenať, že tu bude presne to isté, čo je na tejto strane. No, a čo máme vlastne tu? Máme tu trojku. Ale čo je nasledovník? Toto je vlastne nasledovník nejakého čísla. Tá trojka. A akého? To už sme kdesi definovali. To sme definovali práve tu na v týchto Peánových axiómoch. Čiže nasledovník dvojky je trojka. Takže toto využijeme. Nasledovník dvojky je vlastne trojka. Čiže 2 plus 3 sa dá zapísať ako 2 plus nasledovník dvojky. Dobre. S týmto vieme zase narábať ďalej, lebo to máme druhý bod definovania sčítania súčtu. Čiže nejaké číslo plus nasledovník iného čísla. To iné číslo môže byť zhodou okolnosti aj rovnaké ako Ačko. Toto tvrdenie to nerozporuje. Takže vlastne tento výraz môžem prepísať týmto spôsobom. Takže máme nasledovníka 2 plus 2. No. A teraz čo môžeme urobiť? Môžeme zase urobiť to, že túto dvojku my máme definovanú ako, že to je nasledovník jednotky. Dobre. Takže môžeme urobiť, že to je nasledovník 2 plus a z tejto dvojky urobíme zápis pomocou nasledovníka. Čiže tá dvojka je nasledovník jednotky. To je táto tu časť. No ale čo sme zase dostali? Zase sme dostali druhé tvrdenie alebo druhý bod definovania operácie sčítania. Takže máme nejaké číslo plus nejaký nasledovník a my vieme, že môžeme z nich urobiť nasledovník sčítania tých dvoch čísel. Takže tu máme túto jednotku a teraz ideme urobiť nasledovník, ten odpíšeme, ten pôvodný. A z týchto dvoch čísel 2 a 1 urobíme nového nasledovníka. A dovnútra pôjde 2 plus 1. Takto. Tá jednotka, ju zvýrazním takto modrou, že ona vlastne vystupuje z tohto nasledovníka sem. No a čo tu máme?
Máme tu zase nejaký súčet nejakých čísel, ale zase tú jednotku vieme rozobrať týmto spôsobom, že to je vlastne nasledovník nuly. Takže môžeme to napísať takto, že to celé je nasledovník nasledovníka 2 plus nasledovník nuly. Takto. Takže tá modrá jednotka vlastne je vyjadrená ako tento nasledovník nuly. No a my zase zoberieme tento druhý bod definovania operácie plus. Takže tu máme číslo, toto Ačko, plus nejaký nasledovník nejakého čísla Bčka, to je tu. Čiže môžeme to spoločne prepísať ako nasledovník súčtu tých dvoch čísel. Takže toto sa bude rovnať, posunieme to ďalej. Nasledovník z nasledovníka a vo vnútri budeme mať nasledovník 2 plus 0. Áno, čiže 2 plus nasledovník 0 sme prepísali ako nasledovník 2 plus 0 podľa tohto druhého bodu. A my vieme podľa prvého bodu definovania operácie sčítania, že akékoľvek číslo plus 0 je to isté číslo, čiže 2 plus 0 je iba dvojka, takže toto môžeme prepísať ako nasledovník nasledovníka nasledovníka z dvojky a ideme vybublávať vonku. Tento vnútorný nasledovník je vlastne čo? Podľa definície nasledovník dvojky je trojka. Takže toto je trojka. To sa rovná nasledovník, nasledovník trojky. A podľa definície, čo je nasledovník trojky? No vieme, že sme to zadefinovali ako číslo 4. Takže tu je štvorka. To sa rovná nasledovník štvorky. A ako sme zadefinovali nasledovník štvorky? Nasledovník štvorky sme zadefinovali ako číslo 5. Takže to sa rovná 5. A tým pádom sme dokázali, že 2 plus 3 rovná sa 5. No. A v tejto chvíli je dôkaz na konci, takže môžeme ho uzavrieť. Takto. Tento krok, ktorý som predvádzal na konci, je pomerne jednoduchý, ale ľahko sa dá v ňom pomýliť pri zátvorkách a všetkých tých nasledovníkoch. Treba si dávať pozor pri tom, keď to budeš skúšať a budeš sa snažiť ohúriť svojho budúceho partnera alebo partnerku alebo rodičov, súrodencov, starých rodičov, svojho psa a doplň si, koho chceš. No a v tejto chvíli to už je odo mňa všetko. Takže ak sa ti video páčilo, budem rád, keď mu dáš like, keď dáš tomuto kanálu odber, alebo nebodaj, keď ma podporíš nejakým spôsobom, ktorý uvádzam dole v komentári alebo vedľa v popise videa. Takže v tejto chvíli je to odo mňa už naozaj všetko. Maj absolútne matematický deň. Čau.